Zobudili ste sa niekedy do chladného jarného rána, pozreli sa z okna a s hrôzou zistili, že váš krásne rozkvitnutý sad pokrýva biela námraza? Je to nočná mora každého záhradkára. Dnes vám však prezradím niečo neuveriteľné. Dozviete sa obrovské tajomstvo, ako ochrániť vaše ovocné stromy a jemné kvety pred mrazom, a to len pomocou špecifických prírodných živín. Znie to ako mágia? Možno áno, ale je to čistá, overená veda. Dokážeme totiž rastliny naučiť, aby si vo svojich listoch vytvorili vlastnú, úplne prírodnú nemrznúcu zmes. Čo myslíte, je naozaj nutné stromy len zahaľovať do plachiet a dúfať v zázrak, alebo existuje oveľa múdrejšie riešenie? Napíšte mi váš úprimný názor dolu do komentárov, kým sa do toho spoločne pustíme. Aby sme pochopili, ako rastliny pred chladom chrániť, musíme sa na chvíľu pozrieť na samotný problém mrazu zblízka. Už starí poľnohospodári vedeli, že niektoré roky sú stromy oveľa odolnejšie ako iné. Zaujímavé na tom je, že to nesúviselo len so samotnou teplotou vzduchu, ale najmä s tým, čo rástlo v pôde okolo nich a akú mali výživu. Keď bunka rastliny zamrzne, voda vo vnútri sa zmení na ľadové kryštály. Tieto drobné kryštáliky sú ostré doslova ako žiletky a jednoducho roztrhajú jemné bunkové steny zvnútra. Výsledkom sú smutné, hnedé a odumreté kvety a pochopiteľne žiadna úroda. Počas mnohých desaťročí sme sa pri ochrane sadov spoliehali najmä na zadymovanie ohňom alebo kropenie stromov vodou. Dnes už ale bezpečne vieme, že kľúč k prežitiu jarných mrazíkov sa skrýva priamo v správnej výžive, ktorá doslova mení chemické zloženie šťav priamo vo vnútri stromu. Predstavte si obyčajný pohár čistej vody a vedľa neho pohár veľmi slanej vody. Ak ich dáte von počas mrazivej noci, čistá voda zamrzne oveľa rýchlejšie. Presne tento istý princíp funguje aj v prírode, priamo vo vnútri vašich stromov. Naša prvá dôležitá lekcia začína práve tu, pri pochopení hustoty bunkových šťav. Mnoho ľudí verí starému mýtu, že mráz zabíja kvety, jednoducho preto, lebo je vonku zima. Pravda je však taká, že ich zabíja čistá voda v ich vlastných bunkách. Keď rastlina nemá dostatok správnych živín, jej šťavy sú príliš riedke. Predstavte si jarný kvet marhule ako malý balónik naplnený čistou vodou. Keď udrie mráz, voda v balóniku sa zmení na ľad. Ľad zväčší svoj objem a balónik praskne. Presne to sa stane s bunkami kvetu. Ak ale do tohto balónika pridáme správne minerály a cukry, bod mrazu sa výrazne zníži. Tekutina vo vnútri zhusne a zmení sa na akýsi prírodný sirup. Tento hustý sirup odolá teplotám, ktoré by inak znamenali istú smrť pre vašu úrodu. V praxi to znamená, že dobre vyživený strom dokáže prežiť pokles teploty aj o niekoľko stupňov nižšie než strom, ktorý trpí nedostatkom živín. Znie to takmer neuveriteľne však, ale je to overený fakt z ovocinárskej praxe. Tajomstvo teda nespočíva len v tom, ako strom ohriať zvonka, ale ako zmeniť jeho vnútornú štruktúru znútra. A práve na to nám slúžia špecifické prírodné látky, o ktorých si teraz povieme oveľa viac. Pripravte si poznámky, ideme na to. Prejdime k prvému a azda najdôležitejšiemu prvku v našom arzenáli na záchranu kvetov. Je ním draslík. Môžete si ho predstaviť ako hlavného inžiniera, ktorý riadi tok vody v celej rastline. Draslík je doslova kráľom odolnosti voči stresu. Mnoho záhradkárov si myslí, že draslík je dôležitý len v lete pre dozrievanie veľkých a sladkých plodov. To je však obrovský mýtus, ktorý vás môže stáť celú úrodu hneď na jar. V skutočnosti je draslík absolútne kľúčový práve v čase, keď hrozia jarné mrazy. Ako to presne funguje? Draslík sa hromadí v bunkách rastliny a funguje podobne ako nemrznúca zmes, ktorú si lejete do ostrekovačov vo vašom aute. Zvyšuje koncentráciu solí v bunkovej šťave, čo priamo znižuje bod jej zamrznutia. Predstavte si, že máte v sade dve jablone. Jedna dostala na jeseň a skoro na jar dostatok draslíka, druhá nie. Keď teplota klesne na -3 stupne,
Strom bez draslíka má kvety spálené mrazom. Strom s draslíkom však prežije bez väčšej újmy, pretože jeho bunky sú plné hustého, odolného roztoku. Okrem toho draslík reguluje otváranie a zatváranie prieduchov na listoch, čím zabraňuje zbytočnej strate vody. Rastlina si tak udržuje vnútorný tlak a nevedne ani v chladnom vetre. Pre aplikáciu môžete použiť napríklad prírodný sírant raselný, alebo ešte lepšie, kvalitný výluk z drevného popola, ktorý je neuveriteľne bohatý práve na tento cenný minerál. Stačí ho správne nariediť a aplikovať pred ohláseným prudkým ochladením. Zatiaľ čo draslík funguje vo vnútri rastliny ako nemrznúca zmes, fosfor je hlavným motorom, ktorý rastline dodáva energiu. Tu narážame na ďalšie úžasné tajomstvo prírody. Fosfor zohráva kľúčovú úlohu v energetickom metabolizme rastlín. Je totiž súčasťou molekúl, ktoré prenášajú energiu v každej jednej bunke. Keď udrú mrazy, rastlina zažíva obrovský šok. Je to pre ňu extrémny stresový stav. Aby dokázala aktivovať všetky svoje obranné mechanizmy a bleskovo vyrobiť látky potrebné na ochranu pred chladom, potrebuje obrovské množstvo energie. A práve túto energiu jej zabezpečuje fosfor. Predstavte si bežca, ktorý má bežať maratón v zlom a chladnom počasí. Ak nemá dostatok cukrov a energie, rýchlo skolabuje. Presne takisto dopadne strom bez fosforu počas mrazivej noci. Skvelým príkladom z praxe je použitie prírodnej kostnej múčky alebo netopierieho guána. Tieto organické hnojivá obsahujú množstvo pomaly sa uvoľňujúceho fosforu. Fosfor, okrem iného, podporuje masívny rozvoj celého koreňového systému. Hlboké a silné korene dokážu čerpať teplejšiu vodu z nižších vrstiev pôdy. Táto mierne teplejšia voda potom prúdi cez kmeň až ku kvetom a vytvára jemný mikroohrev zvnútra rastliny. Mýtus, že stromy v zime a skoro na jar koreňmi nepracujú, je úplne nesprávny. Silný koreňový systém je základom prežitia každého výkyvu počasia. Preto je mimoriadne dôležité zabezpečiť stromom fosfor už od skorej jari, aby mali dostatok síl bojovať. Teraz sa pozrieme na mikroprvok, ktorý je často nespravodlivo prehliadaný, no pre záchranu úrody má doslova cenu zlata. Hovoríme o bóre. Bór je úplne zásadný pre zdravý vývoj kvetov a pre proces opelenia. Ale čo je v našom prípade ešte dôležitejšie, bór priamo ovplyvňuje pevnosť bunkových stien a transport dôležitých cukrov v rastline. Ak vaše stromy krásne kvitnú, no zrazu príde mráz, najzraniteľnejšou časťou je piestik a peľové zrnká vnútri malého kvetu. Ak je v rastline nedostatok bóru, bunkové steny kvetov sú tenké a krehké ako papier. Ľadové kryštály ich zničia za pár sekúnd. Výbornou ilustráciou je predstaviť si bór ako cement, ktorý pevne spája tehly v múre. Bez cementu múr spadne pri prvom silnejšom vetre. S dostatkom bóru sú bunkové steny pevné, pružné a dokážu oveľa lepšie odolávať mechanickému tlaku expandujúceho ľadu. Ďalšou magickou vlastnosťou bóru je, že pomáha rýchlo presúvať cukry z listov priamo do kvetov. A ako už dobre vieme, viac cukru znamená hustejšiu šťavu a nižší bod mrazu. Existuje zaužívaný mýtus, že všetky mikroprvky stačí dodávať len do pôdy. Pravdou však je, že bór sa v pôde veľmi rýchlo vyplavuje a v chladnom jarnom počasí ho korene nedokážu efektívne nasať. Preto je absolútne najlepším riešením jemný postrek na list a kvet tesne pred rozkvitnutím. Prírodný roztok s obsahom bóru, často získaný z morských rias, vytvorí na kvetoch neviditeľný štít odolnosti. Piatým dôležitým hrdinom v našom zozname záchrancov je zinok. Keď sa povie zinok, možno si spomeniete na pastilky proti nachladnutiu, ktoré beriete v zime. A hádajte čo? Pre rastliny funguje zinok veľmi podobne. Je to dokonalý štít proti extrémnemu stresu. Zinok sa podieľa na tvorbe dôležitých enzýmov a hormónov, najmä tzv. Auxínov, ktoré regulujú správny rast rastliny. Keď teplota prudko klesne, rastlina sa ocitne v stave paniky. Aby sa s tým vyrovnala,
Musí produkovať špecifické bielkoviny, ktoré ju okamžite chránia pred poškodením chladom. Tieto obranné bielkoviny sa jednoducho nemôžu vytvoriť, ak rastline chýba zinok. Výborným príkladom je správanie marhúľ. Marhule sú mimoriadne náchylné na predčasné prebúdzanie sa počas teplých, zimných a jarných dní. Zinok im aktívne pomáha udržiavať hormonálnu rovnováhu a lepšie zvládať následné prudké ochladenia. Mnoho ľudí slepo verí mýtu, že zblednuté mladé lístočky na jar sú len prirodzeným prejavom chladu. Často je to však práve znak fatálneho nedostatku zinku, ktorý spôsobuje, že rastlina je voči mrazu úplne bezbranná. Ak zistíte nedostatok zinku, stromy sú veľmi slabé a ich schopnosť regenerácie po mrazoch je takmer nulová. V prírode môžeme zinok rýchlo doplniť aplikáciou kompostov bohatých na túto látku alebo špeciálnymi organickými postrekmi na list. Zinok doslova učí rastlinu, ako sa má správne správať v krízových situáciách a pomáha jej udržať si vitálnu energiu až do rána. Teraz prejdeme k niečomu skutočne výnimočnému a veľmi moderému. Budeme hovoriť o aminokyselinách. Aminokyseliny sú základné stavebné kamene bielkovín vo všetkých živých organizmoch. Pre rastlinu vystavenú ničivému mrazu predstavujú hotový, okamžitý záchranný balíček prvej pomoci. Keď udrú mrazy, rastlina bežne spotrebuje obrovské množstvo vlastnej energie na to, aby premenila prijatý dusík na aminokyseliny a z nich vytvorila obranné bielkoviny. Tento proces je nesmierne zdĺhavý a stojí rastlinu cenné sily. Ak jej ale dodáme hotové, voľné aminokyseliny vo forme jemného postreku, ušetríme jej všetku túto ťažkú prácu. Je to presne ako keby ste murárom na stavbu doniesli už namiešanú maltu namiesto toho, aby si ju museli miešať sami v mraze a silnom vetre. Predstavte si ten obrovský rozdiel. Strom, ktorý dostane postrek s prírodnými aminokyselinami 24 až 48 hodín pred hláseným mrazom, okamžite zabuduje tieto látky do svojich buniek. Bunky sa doslova natlakujú, zhustnú a spevnia. Zároveň aminokyseliny pôsobia ako výborné cheláty. To znamená, že uľahčujú prenikanie iných dôležitých živín, napríklad draslíka a bóru, priamo cez jemné listy do kvetov. Mýtus hovorí, že hnojiť cez listy na jar nemá zmysel, kým nie sú listy dostatočne veľké. Pravda je však taká, že samotné kvety a mladé púčiky dokážu absorbovať aminokyseliny mimoriadne rýchlo. Získavajú sa najčastejšie z čistých rastlinných extraktov a sú 100% prírodné. Keď už tak zanietene hovoríme o prírodných zázrakoch, jednoducho nemôžeme vynechať extrakty z morských rias. Toto je možno jedna z najlepšie strážených tajných zbraní všetkých profesionálnych pestovateľov. Morské riasy, ktoré rastú v chladných, búrlivých a nehostinných oceánoch, si museli milióny rokov vyvíjať neuveriteľné mechanizmy na prežitie v extrémnom strese. Sú plné prírodných rastlinných hormónov, mikroživín, špecifických cukrov a už spomínaných aminokyselín. Keď z týchto rias urobíme koncentrovaný výluch a nastriekame ho na naše ovocné stromy, doslova prenesieme túto oceánsku odolnosť priamo na naše záhrady. Je to vynikajúci príklad toho, ako samotná príroda pomáha prírode. Predstavte si rozkvitnutú čerešňu, ktorú podvečer jemne zahmlíte extraktom z hnedých morských rias. Tento extrakt vytvorí na povrchu kvetov a drobných lístkov mikroskopický, silný ochranný film. Zvyšuje elasticitu buniek a pomáha rastline zadržiavať životne dôležitú vodu. Existuje jeden pretrvávajúci a veľmi hlúpy mýtus, že morské riasy sú len drahá a zbytočná alternatíva bežných, lacných hnojív. V skutočnosti riasy obsahujú špeciálne látky, nazývané betaíny a manitol. Tieto látky fungujú ako fantastické osmoregulátory. Laicky povedané, zabraňujú tomu, aby bunky pri zamrznutí stratili vodu a následne skolabovali. Zabezpečujú, že vnútorné prostredie rastliny zostane bezpečne stabilné aj pri výrazne mínusových teplotách. Je to najlepšia investícia do zdravia vášho sadu.
Pripravte sa. Teraz prichádza niečo, čo možno na prvé počutie znie ako starý babský recept, ale je to čistá a nefalšovaná biochémia. Hovoríme totiž o cukre. Áno, presne o tom cukre, ktorý máte v kuchyni, alebo ešte lepšie, o čistých prírodných melasách. Už v prvom bode sme si jednoducho vysvetlili, že hustejšia tekutina mrzne vždy pri nižších teplotách. Ak rastline naraz dodáme ľahko dostupné cukry, dokáže ich bleskovo vstrebať cez svoje póry. Predstavte si to ako rýchlu energetickú infúziu a úžasné zahusťovadlo pre celý strom. Odborníci testovaním zistili, že mierny postrek s roztokom prírodnej tmavej melasy dokáže dočasne, ale výrazne zvýšiť obsah sacharidov na povrchu kvetov a mladých listov. Funguje to ako sladká ochranná prikrývka. Melasa je mimochodom vynikajúca voľba, pretože okrem cukrov obsahuje aj obrovské množstvo draslíka, vápnika a dôležitého železa. Úžasný príklad z praxe je, keď večer pred ohláseným jarným mrazom aplikujete na stromy roztok teplej vody s trochou tejto melasy. Cukor doslova obalí peľnice a piestiky a zníži bod mrazu priamo na ich jemnom povrchu. Častý mýtus hovorí, že cukor priláka obrovské množstvo škodcov a zničí rastlinu. Kým v horúcom lete by to mohol byť naozaj problém kvôli mravcom a osiam, skoro na jar, keď hrozia nočné mrazy, je hmyz ešte úplne neaktívny. Tento mimoriadne jednoduchý a lacný trik môže zachrániť tisíce kvetov pred zničením, ak teplota klesne na kritické -2 stupne. Ďalším nezastupiteľným stavebným pilierom našej jarnej ochrany je vápnik. Vápnik je pre všetky rastliny presne tým, čím sú pevné kosti pre ľudské telo. Dáva im základnú štruktúru a obrovskú pevnosť. Kým sme si hovorili, že bór funguje ako cement, vápnik predstavuje samotné tvrdé tehly v bunkovej stene. Keď dôjde k mrazu, voda medzi jednotlivými bunkami začne mrznúť ako prvá. Vznikajúci ľad naťahuje bunkové steny a doslova sa ich snaží roztrhnúť. Ak stromy nemajú dostatok vápnika, bunkové membrány tento tlak nevydržia, povolia, obsah bunky rýchlo vytečie a kvet nenávratne odumrie. Vápnik je výnimočný v tom, že spevňuje špecifické látky zvané pektíny v stenách buniek, čím ich robí extrémne pevnými a odolnými voči tlaku zväčšujúceho sa ľadu. Výbornou ukážkou dôležitosti vápnika sú bežné jablká. Stromy s nedostatkom vápnika majú plody náchylné na horkú pehovitosť v lete, no na jar majú kvety, ktoré zničí aj ten najslabší ranný mráz. Existuje mýtus, že ak máte vo vašej záhrade vápencové podložie plné kameňov, stromy majú vápnika dosť. To je veľký a nebezpečný omyl. Vápnik je v rastline veľmi málo pohyblivý prvok. Len mimoriadne ťažko sa presúva zo starých listov do nových kvetov, ktoré sa práve tvoria. A navyše, v studenej jarnej pôde ho korene takmer vôbec nedokážu prijímať. Preto je mimoriadne dôležité aplikovať vápnik priamo na drevo a puky vo forme jemného postreku, čím zabezpečíme priamu ochranu. Teraz prechádzame k prvku, ktorý je v bežnom ovocinárstve často považovaný za absolútnu raritu, no jeho účinky proti mrazom sú doslova fenomenálne. Hovoríme o kremíku. Znie to trochu nezvyčajne však? Kremík predsa poznáme ako hlavnú zložku skla a obyčajného piesku. Keď však rastlina príjme dobre vstrebateľný kremík, ukladá ho priamo pod vonkajšiu vrstvu svojich buniek, tzv. Epidermu. Vytvára tam doslova neviditeľný štít, tenkú izolačnú vrstvu, ktorá rastlinu chráni nielen pred cicavými škodcami, ale aj pred extrémnymi teplotami. Predstavte si, že by ste na každý jeden malý kvet a lístok vášho milovaného stromu nasadili mikroskopický, pevný sklenený zvon. Presne toto robí kremík na bunkovej úrovni. Táto tenká kremíková vrstva funguje ako dokonalý tepelný izolátor. Výrazne obmedzuje tepelné straty z povrchu rastliny počas dlhých, chladných nocí. Navyše aktívne zabraňuje tomu, aby sa ostré kryštáliky ľadu, ktoré sa tvoria na povrchu listu, dostali dovnútra pletiva a rozrezali ho.
Krásnym príkladom lokálneho prírodného zdroja kremíka je obyčajný výluch z prasličky roľnej. Mnoho biozáhradkárov verí mýtu, že praslička je dobrá len a len proti hubovým chorobám. Ale pravdou je, že vďaka mimoriadne vysokému obsahu kremíka je to jeden z úplne najlepších prostriedkov na zvýšenie mechanickej a tepelnej odolnosti rastlín. Ak stromy ošetríte prasličkovým výluhom, ich šance na prežitie chladu rapídne stúpnú. V našom zozname dôležitých prvkov nesmieme zabudnúť ani na horčík, stredový atóm chlorofilu. Chlorofil je, ako vieme, to krásne zelené farbivo, vďaka ktorému prebieha proces fotosyntézy. Aké to má však prepojenie so zimou a mrazom? Keď udrie silná zima a svetla zo slnka je dostatok, rastlina prežíva obrovský oxidačný stres. Fotosyntéza sa spomalí v dôsledku chladného vzduchu, ale slnečná energia stále vo veľkom dopadá na listy a kvety. Táto prebytočná slnečná energia môže doslova spáliť jemné tkanivá zvnútra. Horčík udržuje molekuly chlorofilu mimoriadne stabilné a pomáha im zvládať tento energetický pretlak bez poškodenia. Predstavte si horčík ako špičkový chladiaci systém v silnom motore auta. Ak motor beží naplno, ale auto stojí na mieste, potrebuje výborné chladenie, inak sa okamžite prehreje a zničí. Presne tak funguje ostré jarné slnko po mrazivej noci na poškodených listoch. Dobrým a rýchlym príkladom doplnenia horčíka je použitie známej epsomskej soli, čo je vlastne čistý síran horečnatý. Veľmi ľahko sa rozpúšťa v obyčajnej vode a rastliny ho dokážu bleskovo nasať cez svoje listy. Existuje medzi ľuďmi obľúbený mýtus, že po mraze už rastlinám naozaj nič nepomôže a treba len rezignovane čakať. Omyl. Ak stromy ihneď ošetríte jemným postrekom s obsahom horčíka, pomôžete im reštartovať ich poškodený systém a horčík zabráni žltnutiu zachránených lístkov. Všetky tieto úžasné a účinné živiny nám však budú úplne na nič, ak ich neaplikujeme v správnom čase. Načasovanie je pri ochrane sadu pred mrazom úplne všetko a rozhoduje o živote kvetov. Predstavte si, že by ste si vzali veľmi hrubý a teplý kabát až hodinu potom, čo ste vonku poriadne zmokli a prechladli. Už by vám veľmi nepomohol však? Presne takto zúfalo reagujú stromy na neskorú aplikáciu ochranných živín. Základným a nemenným pravidlom úspechu je aplikovať tieto ochranné postreky minimálne 24 až 48 hodín pred očakávaným príchodom nočných mrazov. Prečo je to tak extrémne dôležité? Každá rastlina potrebuje istý čas na to, aby roztok cez listy a kvety vstrebala, presunula do buniek, spracovala a premenila na ochranné bielkoviny a cukry. Tento dôležitý proces sa jednoducho nedieje mávnutím čarovného prútika. Vyžaduje si čas na reakciu. Častým a naozaj veľmi nebezpečným mýtom je tvrdenie, že úplne najlepšie je stromy postriekať priamo počas mrazu. Ak na stromy nastriekate výživný roztok, keď už teplota klesá pod bod mrazu, len zbytočne pridáte vlhkosť, ktorá okamžite zamrzne na kvetoch a spôsobí ešte oveľa väčšie škody. Kľúčom k vášmu úspechu je neustále a poctivo sledovať predpoveď počasia a jednať vždy proaktívne. Ideálne je vykonávať tento ochranný postrek podvečer alebo skoro ráno, kedy sú prieduchy najviac otvorené. V tomto boji vyhráva pripravenosť. Hoci sa dnes spoločne bavíme najmä o živinách a listových postrekoch, existuje ešte jeden obrovský prvok zeme, na ktorý nesmieme v žiadnom prípade zabudnúť. Je to samotná voda v pôde, priamo okolo koreňov stromov. Možno sa pýtate, ako presne súvisí vlhkosť pôdy dole pri zemi s ochranou kvetov vysoko hore na konároch? Veľmi úzko. Voda má totiž obrovskú tepelnú kapacitu. To v praxi znamená, že dokáže cez deň nasať naozaj veľa tepla z jarného slnka a v noci ho potom veľmi pomaly uvoľňovať späť do okolia. Predstavte si vlhkú pôdu ako jeden veľký čierny kameň, ktorý sa cez deň na slnku zohreje a v noci vás príjemne hreje. Suchá pôda naopak funguje ako izolant a teplo vôbec nedrží. Ak je pred príchodom mrazov pôda vo vašom sade úplne suchá,
Vzduch nad ňou sa ochladí oveľa rýchlejšie a brutálnejšie. Výborným príkladom z reálnej profesionálnej praxe je dôkladné zaliatie celého sadu len deň pred udretím mrazu. Vlhká, tmavá zem nakumuluje dostatok tepla a v noci vytvorí mierne teplejší stĺpec vzduchu, ktorý pomaly stúpa priamo do korún stromov. Existuje starý mýtus, že ak zalejete stromy v zime alebo na jar, voda v pôde zamrzne a zničí im korene. V skutočnosti je zamrznutie pôdy mimoriadne pomalý proces a mokrá zem uvoľňuje teplo. Dobre zavlažený strom so správnou výživou má vďaka tomuto jednoduchému triku obrovskú šancu prežiť bez straty kvetov. Zatiaľ sme hovorili len o tom, čo stromom v krízových chvíľach pomáha. Teraz si však musíme nutne povedať o jednej konkrétnej látke, ktorá ich môže v čase mrazov doslova rýchlo zabiť. Je ňou dusík. Presnejšie povedané, jeho nesprávne načasovanie a nadbytok. Dusík je inak naozaj skvelý prvok. Výborne podporuje rýchly rast zelených častí, mladých listov a výhonkov. Ale pred jarnými mrazmi je aplikácia rýchlych dusíkatých hnojív tou absolútne najhoršou možnou chybou, akú môžete v záhrade urobiť. Prečo je to tak? Predstavte si, že strom dostane veľkú dávku dusíka. Začne okamžite hnať nové, extrémne vodnaté a jemné pletivá. Tieto pletivá rastú tak rýchlo, že bunkové steny sú tenké a bunkové šťavy sú veľmi riedke, plné obyčajnej vody. A my už predsa vieme, čo to v noci znamená. Sú to doslova smrtiace magnety na poškodenie mrazom. Takéto mladé výhonky zničí aj teplota, ktorá je len tesne pod nulou. Krásnym a zároveň veľmi smutným príkladom je záhradník, ktorý začiatkom marca bohato pohnojí svoj sad liatkom, aby stromy rýchlo naštartoval do sezóny. Príde však aprílový mrazík a strom stratí všetky kvety, aj nové lístky, pretože boli príliš mäkké. Musíme preto definitívne vyvrátiť mýtus, že čím viac hnojíte na jar, tým silnejší bude váš strom proti zime. Rýchly rast spôsobený dusíkom znamená slabú obranu. Dusík si odložte na neskôr. Vráťme sa teraz ešte na malú chvíľu späť k pôde a pozrime sa na dôležité humínové a fulvokyseliny. Tieto úžasné organické látky sú doslova čiernym zlatom pre každého jedného záhradkára. Vznikajú prirodzeným rozkladom organickej hmoty a v pôde fungujú ako zázračné kľúče k výžive. Samotné tieto kyseliny stromy pred mrazom priamo nechránia, ale robia niečo iné, kriticky dôležité pre úspech. Odomýkajú totiž živiny, ktoré sú v pôde pevne zablokované a pre rastlinu neprístupné. Môžete mať pôdu doslova plnú draslíka a fosforu, no ak je pôda na jar ešte studená, korene ich jednoducho nedokážu nasať. Sú tam, ale strom reálne hladuje. Predstavte si plnú špajzu vynikajúceho jedla, od ktorej ste ale stratili kľúč. Humínové kyseliny sú presne tým chýbajúcim kľúčom. Fungujú ako obrovské nosiče, na ktoré sa nabalia potrebné minerály a bezpečne sa prenesú priamo do najjemnejších vlásočníc koreňov. Skvelým príkladom z praxe je použitie kvalitného výluhu z vermikompostu alebo lignitu už veľmi zavčasu na jar. Strom tak získa okamžitý prístup k bohatému bufetu živín oveľa skôr, ako by to dokázal sám v studenej zemi. Mýtus, že stromom stačí pridať suché granulované minerály a oni si poradia, je v čase jarných mrazov mimoriadne zavádzajúci. Kyseliny zaisťujú, že koreňový systém funguje rýchlo a naplno, čo zásadne buduje odolnosť kvetov. Ešte jeden ohromujúci a veľmi zaujímavý biologický mechanizmus, ktorý s vami musím zdieľať, je použitie kompostového čaju a probiotických baktérií. Možno sa práve teraz pýtate, ako môžu nejaké neviditeľné baktérie ochrániť obrovský strom pred zamrznutím. Odpoveď leží v biológii špecifického kmeňa baktérií, zvaného Pseudomonas syringae. Znie to síce komplikovane, ale vysvetlím to úplne jednoducho. Tieto konkrétne, škodlivé baktérie prirodzene žijú na povrchu listov a jemných kvetov. Spôsobujú však jednu hroznú vec.
fungujú ako silný katalizátor pre tvorbu ľadu. Voda priamo okolo nich zamrzne pri oveľa vyššej teplote, ako by zamrzla inak. Ak však použijeme postrek z kompostového čaju, povrch rastliny masívne osídlime biliónmi dobrých, prospešných mikroorganizmov. Tieto dobré baktérie doslova fyzicky vytlačia tie zlé. Zoberú im všetku potravu a životný priestor. Predstavte si to ako jedno veľké parkovisko. Ak všetky parkovacie miesta obsadia slušní vodiči, zlí vodiči tam už jednoducho nemajú kde zaparkovať. Aplikáciou kvalitného, dobre prevzdušneného kompostového čaju vytvoríme na povrchu kvetov živý mikrobiologický ochranný film. Týmto odbúravame starý mýtus, že kvety v sade musia byť absolútne sterilné a čisté. Práve naopak, zdravý a bohatý mikrobióm na povrchu rastliny preukázateľne bráni vzniku smrteľných ľadových kryštálov o 1 až 2 stupne Celzia, čo zachraňuje úrodu. Ak vo svojej záhrade hľadáte niečo, čo máte zaručene zadarmo, a leží to priamo u vás doma, obyčajný drevný popol je fantastickým a rýchlym záchrancom. Ako sme už podrobne spomínali pri dôležitosti draslíka, jemný popol z čistého, nenatretého a chemicky neošetreného dreva je neuveriteľne bohatý na draslík, vápnik a obrovské množstvo ďalších stopových prvkov. Je to doslova koncentrovaná, suchá zmes všetkého toho dobrého, čo nejaký iný strom z pôdy počas svojho dlhého života vytiahol. Správne použitie drevného popola môže byť tou úžasnou a rýchlou vzpruhou, ktorú váš mrznúci sad potrebuje. Výborným spôsobom, ako ho využiť tesne pred mrazmi, je príprava rýchleho vodného lúhu. Popol sa jednoducho zaleje čistou vodou, nechá sa deň odstáť a prefiltruje sa. Tým získate vynikajúce tekuté hnojivo s naozaj okamžitou účinnosťou. Predstavte si, ako tento bohatý prírodný elixír nalejete priamo ku koreňom pár dní predtým, než teploty vonku klesnú pod nulu. Je tu však jeden extrémne dôležitý mýtus, pred ktorým vás musím varovať. Mnoho ľudí sype hrubé vrstvy popola priamo ku kmeňu stromu. To je obrovská chyba. Popol je veľmi zásaditý a vo veľkom množstve môže spáliť jemné korene. Kľúčom k úspechu je sypať ho len ako úplne jemný poprašok na širokú plochu pod korunou alebo použiť zriedený výluch. Pri opatrnom použití je to skvelá obrana. Nezabúdajme pri našej snahe ani na obrovskú silu celkovej zdravotnej odolnosti a prirodzenej genetiky samotných stromov. Všetky tieto úžasné prírodné hnojivá fungujú naozaj výborne, ale ich konečný účinok sa mnohonásobne znásobuje, ak stromy celoročne netrpia zbytočným stresom. Zdravý a silný strom si totiž veľmi dobre pamätá, ako sa má prirodzene brániť. V profesionálnom ovocinárstve platí zlaté pravidlo, že výživa proti jarným mrazom začína už predchádzajúci rok, presnejšie na jeseň. Ak strom bezprostredne po zbere úrody správne pohnojíte bohatým organickým kompostom a doplníte mu fosfor a draslík, vytvorí si silné zásoby priamo vo svojom kmeni a v hlbokých koreňoch. Predstavte si váš strom ako veľkého medveďa, ktorý sa poctivo pripravuje na dlhý zimný spánok. Ak sa na jeseň poriadne naje, zimu prežije a na jar sa zobudí plný obrovskej sily. Ak ide spať hladný, na jar bude slabý a náchylný zamrznúť. Existuje veľmi zlý mýtus, že po obratí plodov sa už o ovocné stromy netreba vôbec starať. To je fatálny omyl. Na jeseň stromy sťahujú energiu z listov dole do dreva. Ak im pomôžete, na jar budú mať púčiky oveľa hrubší obal a pevnú štruktúru. Bohaté zásoby živín v kmeni bezpečne zabezpečia, že jarné prebúdzanie bude pokojné. Záchrana úrody teda nie je len otázkou paniky a jedného postreku, ale celoročného, ekologického a vedomého prístupu. Pomaly sa blížime k samotnému záveru a musíme si jasne ujasniť, ako presne tieto spomínané zázračné živiny našim rastlinám technicky podať. Máme totiž dve základné možnosti. Buď cez korene do pôdy, alebo priamo cez listy a kvety pomocou postrekovača.
Pri urgentnej záchrane pred jarnými mrazmi je čas naším absolútne najväčším nepriateľom. Kým živiny z pôdy dorazia cez korene až do vysokej koruny stromu, môže to trvať dlhé dni až týždne, najmä ak je zem ešte veľmi studená. Preto je pre rýchlu záchranu listová výživa absolútnym a neohrozeným víťazom. Keď použijete postrekovač a rozprášite veľmi jemnú hmlu s obsahom bóru, draslíka a aminokyselín priamo na krehké púčiky a rozkvitnuté kvety, rastlina absorbuje látky takmer okamžite, často v priebehu pár hodín. Predstavte si to ako priamu, život zachraňujúcu injekciu do žily, na rozdiel od klasickej tabletky, ktorá sa musí dlho tráviť v žalúdku. Ideálne je nastaviť trysku na čo najjemnejšiu hmlovinu a aplikovať roztok rovnomerne zo všetkých strán. Je veľmi častým mýtom, že tekutina nastriekaná na kvety ich okamžite zničí a zhnijú. Pokiaľ však postrek robíte deň pred mrazom a roztok do večera na rastline pekne zaschne, kvety sú v úplnom bezpečí a chránené novou výživnou vrstvou. Koreňovú výživu robíme pre dlhodobé zdravie, no pre rýchly zásah v čase mrazov volíme vždy listové postreky. Posledná, no z hľadiska záchrany úrody mimoriadne dôležitá časť nášho plánu je potréningová, teda skôr pomrazová regenerácia. Zobudili ste sa? Mráz bol v noci silný a stromy to evidentne veľmi tvrdo zasialo. Niektoré okvetné lístky už zhnedli, iné sa zatiaľ držia. Čo máme urobiť teraz? Hlavne nepanikáriť a nečakať so založenými rukami na najhoršie. Rastlina je aktuálne v obrovskom šoku a spotrebúva úplne všetky zvyšky energie na záchranu toho, čo prežilo. Presne teraz prichádza ten správny čas na aplikáciu tzv. Záchranných, regeneračných postrekov. Perfektným príkladom je okamžitá opätovná aplikácia voľných aminokyselín a extraktov z morských rias v ranných hodinách, keď teplota stúpne nad 5 stupňov. Tieto látky okamžite zastavia degradáciu buniek a dodajú rastline hotovú energiu na hojenie mikroskopických rán po kryštálikoch ľadu. Pesimistický mýtus hovorí, že poškodený kvet už nikdy v živote nevytvorí plod. Realita je však taká, že ak zasiahneme dostatočne rýchlo, dokážeme zachrániť časť kvetov, ktoré boli poškodené len povrchovo a dokážu svoje tkanivá zaceliť. Ďalším krokom je zabezpečiť stromu dostatok vlahy v priebehu nasledujúceho dňa, aby mohol obnoviť tlak v bunkách. Záchrana úrody sa teda nekončí len ranným východom slnka. Dôsledná regeneračná starostlivosť dokáže rozhodnúť o tom, či na jeseň budete mať košík ovocia. A tuto máme, priatelia. Dnes sme spoločne zistili, že naše ovocné stromy nie sú voči jarným mrazom vôbec tak bezbranné, ako sa na prvý pohľad zdá. Stačí im správny čas dodať tie správne prírodné nástroje. Kľúč k neuveriteľnej a bohatej úrode nespočíva v zbytočnom boji s prírodou, ale v hlbokom pochopení jej dokonalých biochemických procesov. Využitím sily obyčajného draslíka, ktorý znižuje bod mrazu, bóru a vápnika pre extrémne pevné bunkové steny, až po zázračné aminokyseliny a výťažky z morských rias, dokážete vytvoriť zo svojho sadu skutočne odolnú pevnosť. Dnes sme úplne zmenili pohľad na to, čo mráz vlastne je a ako vnútorná hustota buniek priamo zachraňuje jemné kvety pred istou deštrukciou. Je to doslova úžasný obrad v myslení záhradkára. Pevne dúfam, že po tomto videu už jarné hlásenia o nočných mrazoch nebudú pre vás stresujúcou nočnou morou, ale len ďalšou malou výzvou, ktorú so svojimi novými vedomosťami hravo a ekologicky zvládnete. Ďakujem vám veľmi pekne za vašu pozornosť a čas, ktorý ste dnes strávili pri tomto videu. Ak vám tieto informácie dávali zmysel a niečo nové ste sa naučili, nezabudnite stlačiť tlačidlo odoberať, dajte videu veľký like a podeľte sa oň so svojimi priateľmi a susedmi záhradkármi. A teraz mám jednu dôležitú otázku pre vás do komentárov. Skúšali ste už niekedy chrániť vaše stromy inak ako len prikrývaním, napríklad nejakým zaujímavým domácim postrekom alebo netradičnou metódou?
Napíšte mi vaše osobné skúsenosti dolu pod video, veľmi rád si ich všetky prečítam a odpoviem na ne.